Dobrý večer. Najnudnejší aj najzúfalejší tým majstrovstiev sveta v hokeji je už doma. Teraz je čas na zmeny, radikálne od hora dole, inak sa budeme potulovať po B kategórii. Nechápem naraz takú rezignáciu, však vyprávali sme o medailách a vyprávali sme o tom, jak sme úspešní, ako sme v príprave porazili Norov a ešte neviem, akých rybárov a teraz naraz, že by sme mohli vypadnúť. A niekde otvorene sa nič nepovie, kde je chyba. Preto ja neverím tomu, že sa niečo moc zmení. Takže ja som veľký pesimista. To by bol asi, neviem, pozriem sa tam dolu, to je nejaký zázrak. My sme sklamali toľko fanúškov, že to je katastrofa. Všetko hoďme teraz na hráčov, však oni sú na vine. Není to celkom tak, lebo ten súlad musí byť aj medzi hráčmi, trénermi a medzi vedením. Hráči mali vytvorené od vedenia všetky podmienky na to, aby dobre reprezentovali. To je fakt. Tak teda, kde sú výkony? Tí hráči si musia tiež uvedomiť, že niekto je šéfom a že oni sú hráči. To si uvedomoval Grecký, ktorý zarábal 10-krát viacej ako tréner, ale keď tréner povedal, že sa budeš plaziť, tak sa Grecký plazil. U nás ale sa rozhoduje vždy ináč. Takže my máme to nejaké zvláštne. Najväčším problémom slovenského hokeja je fakt, že ľudia v ňom si myslia, že sme stále svetová veľmoc. Nuž a toto klamstvo sa všeobecne zaužívalo. Problémy slovenského hokeja sa paradoxne začali hneď po zisku titulu majstra sveta v roku 2002. Zlato z Göteborgu nám totiž iba uškodilo. Úspech odsunul do kúta všetky problémy, ktorých už vtedy bolo vyše hlavy. Mládež, štadióny, metodika, reprezentácia, tréneri. Tu všade sme si mysleli, že sme svetoví a jedineční. Teraz za náš amatérizmus, alibizmus, nafúkanosť a otrhnutie od reality začíname zberať páchnúce ovocie. Odložený kostlivec s batohom problémov nám vypadol spoza hnijúcej skrine a nik sa k nemu nehlási. Na čo? Veď aj tento stav niekomu prenáram nevyhovuje. Nielen slovenskí hokejisti sú za poriadnych drevákov. Pridali sa k nim aj domáci Švajčiari, ktorí takisto skončili v 8 finále. Zápas o prvenstvo v 8-finálovej skupine F medzi Kanadou a Fínskom priniesol v riadnom hracom čase remízu 3-3 a vyvrcholil až v sérii samostatných nájazdov. Hráči v nich ponúkli fantastické kúsky. Fín Jarko Rútu a Kanaďan Martin St. Louis ukázali, že zručnosť sklebená so sebavedomím robí divy. Brankári Roloson a Rine mohli pri ich zakončení iba krútiť hlavami. Fín aj Kanaďan totiž predviedli 2 razy po sebe rovnaké riešenie nájazdu a puk za každým skončil v sieti. Zápas síce vyhrali Severania, no skupinu zámorských hokejisti. Až 2 hat-tricky videli diváci v play-off NHL Washington-Pittsburgh, ale smial sa iba Alexander Ovečkin. Hokejisti Washingtonu využili naplno výhodu domáceho prostredia a v sérii vedú 2-0. Tučniaci z Pittsburghu im ale v druhom stretnutí robili poriadne vetry a ruský brankár Varlamov opäť čaroval. Ústrednou postavou Capitals bol okrem neho samozrejme jeho krajan Alexander Ovečkin, ktorý poslal za chrbát gólmana Fleuryho 3 exportné pozdravy. Nebol síce sám, kto sa tešil z hat-tricku, no ten jeho bol naisto oveľa sladší než ten v podaní Sydneyho Crosbyho. Pittsburgh síce vďaka svojmu kapitánovi 2 razy viedol, ale keď vyrovnal na 2-2 domáci Stekel, nedokázal Crosby na 2 gólové rakety Ovečkina v poslednej 10-minútovke adekvátne odpovedať. 21-ročný Kanaďan síce v závere počas vylúčenia slovenského obrancu Washingtonu Milana Jurčinu dosiahol svoj prvý hat-trick v play-off v kariére, no len tak pečatil prehru svojho tímu v pomere 3-4. Wolfsburg je mestom automobilov, ale jeho vývozným artiklom je aj slovenský futbalista Peter Pekarík. O podmienkach, aké má Peter Pekarík v Bundeslige, sníva každý futbalista. Bežným štandardom je luxusné auto, k dispozícii aj cez štátny sviatok osobný lekár a v klube realizačný tím taký veľký, že hráčovi samému nedovolia ani len dvere na šatni otvoriť. Mám byť blízko štadióna, blízko mesta, takže všetko je bez problémov. Ak hráte v Nemecku o titul, musíte navyše počítať s fanatickým záujmom fanúšikov. Aj v porovnateľnom 120-tisícovom Wolfsburgu je potrebný taký počet usporiadateľov, že každý jeden zápas tu začína 2 dní vopred. Ako sme mali tú víťaznú sériu, tak na každý domáci zápas bude predaný do konca sezóny. Na Slovensku jednoducho stále nepredstaviteľné. 40. ročník slovenského pohára vo futbale už pozná finalistov. Bude to bratislavsko-východniarsky duel. Artmedia mala nahraté, Počebraťom vyhrala 3-1 a tak si v odvete s Ružomberkom mohla dovoliť aj takýto luxus. Druhú obrovskú príležitosť Silvestr využil, po mrázovej akcii už musel. Ružomberčan Lačný síce vyrovnal na 1-1, no Petržalčanom náladu nepokazil. Do finále slovenského pohára postúpila Artmedia.
A chcel doň postúpiť aj ďalší bratislavský tím. Slovan ale musel po prehre 0-1 na Tehelnom poli v Košiciach vyhrať. Ešte do polčasu sa Belasím podarilo náskok východniarov vďaka gólovému úniku Obžeru zmazať, no ich postupové plány sa začali rúcať po zaváhaní kapitána Haneka a góle Košičana Nováka. Košice remizovali so Slovanom 1-1 a ligový líder tak určite nezíska double. Stolný tenis v podaní Číňanov, to je pastva pre oči. Na majstrovstvách sveta v Yokohame sa v semifinále vybláznila dvojica Wang Ho a Longma. So športom tu budeme aj zajtra večer. Dovidenia.